Máme tu takýto boost konverter, kde máme zobrazenú len jednu fázu z dvoch alebo troch. Vľavo máme 24V, to je LFP baterka, máme dva MOSFETy, ktoré spíname driverom IR2184. No a máme tu ESP, ktoré to riadí. Vpravo máme nejaké výstupné kondy na filtráciu a nabíjame baterku. V tom našom prípade teraz nejakú takúto baterku, hej. Čiže vidíte, vstupné napätie 26, výstupné 41. Máme takéto webové rozhranie. A teraz v princípe ide o otázku, že pôjde ten boost konverter zapojiť čisto softvérovo opačne. Že máme tu napríklad PWM 613 teraz, 615. To je duty 615 lomeno 1024, to je duty cycle tohoto dolného fetu. A teraz v princípe chceme to, aby sme tu mali do 24V, čiže tých 26V, čo teraz akože 24V LFPčky, nie 5 A, ale záporný prúd. Čiže pôjde to čisto softvérovo otočiť ten boost konverter, aby sa stal z toho buck. Proste, aby ťahal napätie z pravej strany z tej e-bike baterky a znižoval to a dával to tej 26V LFP. Pôjde to čisto softvérovo, alebo to nepôjde?